Investičný guru Warren Buffett svoju osobu predáva každý rok. Väčšinou sú ľudia ochotní za obec s týmto mužom zaplatiť do $500 000, ktoré následne putujú na charitu. Warren Buffett pochádza z Omahy v štáte Nebraska. Tu sa narodil 30. augusta 1930 v rodine burzového makléra a republikánskeho kongresmana Howarda Buffetta ako druhé z celkovo 3 detí. Už ako dieťa mal mimoriadny cit pre hru s číslami. Začalo to, keď ohromoval svoje okolie presnými údajmi o počte obyvateľov všetkých amerických štátov a veľkých miest. Ako náhle začal navštevovať základnú školu, hľadal prvú príležitosť, ako získať peniaze. Vo veku 6 rokov začal predávať plechovky od Coca-Coly. V meste nakúpil balenie 6 plechoviek za 25 centov a potom ich rozvážal po okolí, kde každú plechovku predal za 5 centov, plechovky predal so ziskom 20%. Tento obchodný model potom aplikoval vo veľkom svete financií. Už v 11 rokoch sa začali prejavovať Warrenové maklérske gény. Prišiel za svojím otcom s neobvyklou prosbou. Chcel si požičať menší obnos peňazí. Za tieto peniaze si nekúpil sladkosti ani hračky, ale akcie. Išlo o 3 akcie mestskej služby City Service. Jedna akcia ostála $38. Keď však v zápätí hodnota každej z nich klesla na $27, mladúčky Buffett nestráca nervy a chvíľu počkal. Čoskoro ich hodnota vzrástla na $40 a Buffett sa ju rozhodol predať. Tým si vytvoril prvý malý zisk. Dostal tak svoju prvú tvrdú lekciu, pretože akcie hneď raketovo vyleteli na $200. Zistil, že hodnota akcie nemusí reflektovať pravú cenu spoločnosti. K obchodnému nadaniu mu tiež dopomohol Benjamin Graham, ktorý vtedy organizoval semináre o investovaní do akcií. Buffett sa začal zlepšovať. V jeho záujme nebolo len obchodovanie s akciami, ale aj klasický biznis. Keď väčšina chlapcov v 13 rokoch stavala bunkre, mladý Buffett radšej sedel doma pri stole a písal svoje prvé daňové priznanie. Do nákladov si započítal bicykel a hodinky v celkovej hodnote $35, ktoré využíval pri roznášaní novín. Touto prácou si zarobil oveľa viac než ktokoľvek iný. Buffett využil sieť novinových odberateľov a popri roznášaní im predával aj kalendáre. Len týmto spôsobom zarobil $175 mesačne. V tej dobe to bolo oveľa viac, ako zarábali niektorí jeho učitelia. Jeho záľubou nebolo len roznášanie novín, ale aj chodenie na dostihy. S kamarátom sa rozhodli, že budú stávkovať, keďže boli mladí, nedovolili im to. Aj napriek tomu si z dostihov odniesol slušné peniaze. Využil nevedomosť ľudí a tí, ktorí tam boli prvý raz, si mysleli, že ak ich kôň neskončil prvý, nič nevyhrajú. To bol ale omyl. Aj keď kôň prišiel druhý alebo tretí, stále mali nárok na čas výhry. Kým ľudia s hnevom zahadzovali svoje tikety, Buffett a jeho kamarát sa dobre bavili. Po tom, čo bol jeho otec zvolený do kongresu, sa Buffettovci presťahovali do Washingtonu. Tu Warren začal navštevovať strednú školu Woodrowa Wilsona, kde začal plánovať, ako zarobí ešte väčšie peniaze. Zisk z predaja cenných papierov sa mu vyšplhal na $1200. Hneď si za ne kúpil 40 akrov hodnotnej poľnohospodárskej pôdy v Nebraske, ktorú začal ihneď prenajímať miestnemu farmárovi. V poslednom ročníku strednej školy s kamarátom kúpil hrací automat, ktorý postavili do miestneho holičstva a už po mesiaci si mohol dovoliť ďalšie 2 automaty. Mladému Buffettovi sa začalo nesmierne dariť. Keď uvažoval nad svojou budúcnosťou, bolo pre neho štúdium na univerzite jasnou voľbou. Technickú prípravu k svojmu investičnému podnikaniu chcel získať na univerzite v Nebraske. Tu po večeroch študoval knihy majstra na oceňovanie akcií amerického ekonóma Benjamina Grahama. Buffett si z jeho slov vzal k srdcu radu, že rozumný investor by mal ignorovať trendy, ktoré vládu na Wall Street a radšej pátrať po akciách, ktoré sa obchodujú hlboko pod ich skutočnou hodnotou. Tie Graham nazýval ohorký cigár a Buffett sa ich rozhodol skupovať. Nájsť také firmy však nie je nejako jednoduché. Buffett sa musel obrniť nesmiernou trpezlivosťou a dôkladne si prečítať účtovné bilancie niekoľko desiatok firiem. A práve tu využil svoje skvelé matematické videnie. Keď Buffetta neprijali na obchodnú fakultu univerzity v Harvarde, prihlásil sa na Kolumbijskú univerzitu v New Yorku. Tu začal pracovať pre Benjamina Grahama. Buffettov plat bol $12,000 ročne. To bol na tú dobu priam kráľovský príjem. V tomto období nemal čas na súkromný život, možno aj preto si vybral za manželku dávnu rodinnú priateľku Susan Thompsonovú, s ktorou si povedali áno v roku 1952. Už na budúci rok mu Susan porodila prvé dieťa
Než sa Warren vrátil do rodnej Omahy, teda v roku 1957, mal už 2 deti. A tretí bol na ceste. V Omahe si kúpil dom a s jeho celou rodinou sa do neho nasťahovali. V Omahe štartuje Buffett svoju prvú samostatnú investičnú činnosť. Stal sa manažerom Združenia miestnych investorov. Zverili mu $25,000. Buffett výhmene začal nakupovať a predávať akcie rôznych firiem, a to veľmi úspešne. Keď sa toto partnerstvo v roku 1969 rozpadlo, sám Buffett sa už môže vykázať vynikajúcimi úspechmi. Kým obchodne šplhal Warren na vrchol, osobný život sa mu rúcal pod nohami. Na konci 70. rokov sa od neho odsťahovala manželka Susan. Už ju nebavil život podľa väčšine zamestnaného Warrena a rozhodla sa pre návrat svojej kariére kabaretnej speváčky. Presťahovala sa do San Francisca, ale s Warrenom sa nikdy oficiálne nerozviedla, Warren bol zdrvený. Susan sa na nešťastného manžela nemohla dlho pozerať a čoskoro ho zoznámila s Astrid Manksovou, pôvodnou lotyšskou servírkou. Tá sa zakrátko nasťahovala k Warrenovi do jeho rezidencie v Omahe a milionárov konzervatívny život naberal úplne iný smer. V priebehu ďalších rokov hromadil Warren svoj majetok, stal sa šéfom spoločnosti Berkshire Hathaway, ktorá kontroluje poistenie leteckých, potravinárskych a radu ďalších veľmi dobre prosperujúcich firiem. Pod jej ochranné krídla spadajú spoločnosti ako Coca-Cola, American Express alebo vydavateľstvo prestížneho denníka Washington Post. V roku 2001 do tohto portfólia začala patriť aj svetoznáma spoločnosť Gillette. Keď Warren kupoval kontrolný balík akcií, nezabudol poznamenať: dnes sa bude holiť 2,5 miliardy mužov. A mal pravdu. Firma veľmi skoro dosiahla trhovú hodnotu $35 miliárd. Miliardár Warren Buffett je vo svojich 85 rokoch žijúca legenda medzi investormi a celkom iste ho môžeme zaradiť medzi najväčších investorov všetkých čias. Jeho majetok je odhadovaný zhruba na $70 miliárd, čo je pre porovnanie 5-krát viac než štátny rozpočet našej republiky na rok 2015. Časopis Forbes radí Warrena Buffetta aktuálne na 3. miesto v rebríčku najbohatších ľudí na svete za Billa Gatesa a Carlosa Slima.